Ahojte. Ahojte, srdečne vás vítam na našom dnešnom webinári. Budeme ešte chvíľočku, počkáme, kým sa všetci stihnú popripájať. A naozaj len chvíľinku. Ako ste sa dnes mali? Verím, že takéto upršané počasie, respektíve neviem teda, odkiaľ sa pripájate. A budem veľmi rada, ak by ste mi mohli do komentu napísať, či ma je vidieť a počuť. A kľudne, ak tomu pridáte, odkiaľ píšete, budem veľmi rada. Takže chvíľočku, pár minút naozaj počkáme. Pre tých opozdilcov, ktorí tu ešte nie sú a možno ten systém ešte pripája ľudí. Ja teda aktuálne vysielam zo Zvolena. Super, máme tu Katku. Máme tu Katku z Tisovca. Super, super, vidím vás. Ďakujem veľmi pekne za správy. Voderady. Úžasné. Z Poltára, z Martina. Veľmi rada vás tu vidím. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa rozhodli teda stráviť svoj čas so mnou. A verím, že tých našich zhruba 60 minút naozaj strávime najlepšie, ako môžeme, a teda vám odovzdám najviac, čo budem môcť. Tak, takže už sa to pomaly zbierame sa. To je úžasné. Ivka. Máme tu aj muža úžasné z Nových Zámkov. Vítame mužov v našom ženskom kruhu, pretože naozaj podľa prihlásených musím povedať, že to bolo 90% žien. Úžasné. Super, teším sa. Veľmi sa teším, že budeme mať taký zmiešaný kolektív a verím, že tá energia bude naozaj krásna, ktorú tu spolu vytvoríme. A dobre. Ja by som teda pomaličky odštartovala oficiálne tento náš webinár. Odpustite mi, prosím vás, ak budem mať nejaké technické občas nezrovnalosti, to je tým, že to robím naozaj prvýkrát na tejto platforme. Ale verím, že to pôjde všetko tak, ako má. S Bohom zbraniam. A vybrala som si takýto názov, možno trošku literárny pre tých, čo poznajú Hemingwaya, pretože ten názov mi prišiel taký naozaj k veci, ako sa vraví. Nie je to môj obľúbený spisovateľ, ale je to obľúbený spisovateľ mojej maminky a celé detstvo som teda naozaj veľa počúvala o ňom a práve preto S Bohom zbraniam bolo pre mňa také tematické. A hneď na úvod sa vás pýtam, alebo teda poviem, ak si na tomto webinári predpokladám, že poznáš tieto pocity. Cítiš sa vo vzťahu osamelo, hoci sedíš vedľa svojho partnera na gauči. Každá nevinná debata sa zmení na bojové pole. A niekedy sa to napätie dá krájať, hoci sme obaja ticho. Bojíš sa, kedy to zase buchne. Hádate sa o hlúpostiach, o ponožkách, o neumytom riade. A v neposlednom rade naozaj mnohí prežívajú ten pocit, že im partner vôbec nerozumie. Dokonca niekedy máme ten pocit, že nám ani nechce rozumieť a už vôbec nie nás počúvať. A
citát, ktorý bol pre mňa veľmi taký silný, práve teda od tohto autora Ernesta Hemingwaya je svet každého zlomí a potom sú mnohí silní na tých zlomených miestach. Ja viem, že je veľa situácií v živote, ktoré sú pre nás náročné a rôznym spôsobom nás ovplyvňujú práve v tom rozhodovaní alebo v tom, ako prežívame tie ďalšie vzťahy alebo situácie. Veľmi veľa zranení si nesieme z detských čias. Samozrejme, nechcem to zovšeobecňovať a nemá to tak každý, ale mnohých nás veľa vecí poznačí a potom je to vidno aj vlastne v tom ďalšom živote, že sme silnejší a zvládame tie niektoré situácie proste lepšie, ale niekedy môže hroziť aj, že trošku zatvrdneme. A tým zatvrdnutím myslím to, že ako keby zatvárame to naše srdce pred tou láskavosťou, empatiou a pochopením. Rozumiem, prečo sa cítiš vyčerpane. Hádky však nie sú iba tvoja vina a ani vina toho druhého. Kto som? Som Viktória Sotáková, som certifikovaná trauma mentorka a vzťahová koučka. Takže pre tých, ktorí ma nepoznajú, aby ste teda vedeli, kto vás bude sprevádzať dnešným večerom. Sprevádzam ženy a mužov na ich ceste k sebapoznaniu a pochopeniu súvislostí. Zameriavam sa na komunikáciu vo vzťahoch a pomenovávania príčin ich vznikov. Podotknem, že v tomto sa vnímam ako naozaj expert, pretože práve tým, že sa veľa zaoberám traumami a vecami, ktoré ovplyvňujú naše správanie, rozhodovanie a vôbec rozmýšľanie, tak tie príčiny sú tie najpodstatnejšie častokrát, ktoré ovplyvňujú potom to naše správanie. Je to už 20 rokov, keď som nastúpila na svoju cestu premeny z oboleného dievčatka v dospelú vedomú ženu. A tak vám poviem, že tá cesta stále trvá. A dokonca som o tom presvedčená, že čím viac viem, tým viac si uvedomujem, koľko toho ešte neviem. Či už o témach v rámci sebarozvoja, v rámci vzťahov, v rámci konfliktov, ako ich riešiť najlepšie, ako môžeme, tak aby naozaj pomáhali tomu harmonickému vzťahu. Denne pracujem s ľuďmi, ktorí sa strácajú v cykloch konfliktov a bezmocnosti. No a zo pár mýtov. Veríme, že stačí, že máme viac lásky, alebo tá správna komunikácia je tá najdôležitejšia. Áno, komunikácia je veľmi, veľmi dôležitá a ja vždy hovorím, pretože sa to tak rozpráva, že na to, aby si mal dobrý a šťastný vzťah, potrebuješ komunikovať. Áno. Ale málo kto k tomu pridáva to, že správne. A pretože potom tá komunikácia vlastne zlyháva a paradoxne tá nesprávna komunikácia vyvoláva ešte horšie pocity ako tá správna. A kto rozhoduje? Keď tvoje telo prepne do režimu bojuj alebo uteč, to sú presne tie fázy, keď sa hádame, keď vybuchujeme, no tak vtedy už rozhoduje za teba tvoje vystrašené malé ja. A ja viem, že teraz to znie možno trošku ezo, ale v skutočnosti sa k tomu potom vrátime trošku neskôr, že ako to vlastne funguje a prečo to tak píšem, ako to tak píšem. Mojím cieľom je dnes ťa naučiť, ako tento automatický prepínač vo vypätých chvíľach stopnúť. S Bohom zbraniam teda zložme zbrane a začneme sa reálne vidieť. Hneď by som začala príbehom Lucie a Romana, ktorí tiež prežívali veľmi náročné obdobie predtým, teda vtedy, keď sa ku mne objednali na sedenia. A
bolo to pre nich preto ťažké, lebo nevedeli ustáť tie situácie. Takže a správalo sa to u nich tak, že Roman, keď vybuchol, keď niečo sa mu nepáčilo, išiel okamžite do útoku a ľudská sa po nejakej chvíli proste stiahla a vôbec nekomunikovala s ním. Toto ich samozrejme veľmi frustrovalo a postupne po asi 10 rokoch manželstva naozaj sa ocitli v situácii, že boli v podstate jeden v obývačke a druhý v spálni, alebo naopak. A tá komunikácia bola veľmi náročná medzi nimi. A po tých našich sedeniach sa udialo to, že začali oveľa viac chápať jeden druhého a v konkrétnych situáciách, ako napríklad, keď prišiel Roman domov rozčúlený z práce, tak bol schopný povedať tej ľudské, že Luci, dnes som naozaj veľmi vyčerpaný, prosím, daj mi chvíľu. Predtým to bolo tak, že prišiel domov a začal po všetkých kričať, po deťoch, aj po tej manželke a naozaj si ventiloval ten svoj hnev vlastne na tej manželke. Manželka nevedela, čo s tým, aj keď mu hovorila, že Roman, prosím, upokoj sa, alebo povedz mi, čo ťa trápi, tak proste to vôbec to nešlo. Takže ona sa zatvárala vyslovene aj doslova do spálne a tam bola sama so sebou. Romana to stále viac frustrovalo, takže nikdy nedosiahol to, po čom naozaj túžil. Ale po tých našich sedeniach, keď sme rozobrali a keď pochopili vlastne, že čo sa tam u nich deje, tak momentálne je to tak, že jednoducho diskutujú o tom, že čo sa deje, čo sa v nich deje a prečo sa to deje. Takže naozaj tie zázraky sú možné a aj zdanlivo beznádejné vzťahy, alebo už keď je to aj na pokraji, poviem, že zúfalstva ešte stále sa to dá zmeniť, ale len tou zmenou. Jednoducho zmena nenastane bez toho, aby ste doniesli nejaké nové informácie jednak do vzťahu a taký ten vzorec existuje, že ak sa teraz aktuálne nejak cítime, to znamená, že nejak konáme a pred tým konaním je vlastne to, že nejak rozmýšľame a to, ako rozmýšľame, súvisí s tým, aké máme vedomosti, aké máme zážitky. A my keď chceme zmeniť to, ako sa dnes cítime, tak my musíme ísť na začiatok toho celého. Jednoducho musím získať nové informácie a som veľmi šťastná, že ste dnes tu, pretože verím tomu, že získate mnohé nové informácie, vďaka čomu budete môcť inak rozmýšľať, potom inak konať a tým pádom aj inak prežívať tie vaše vzťahy a inak sa cítiť v nich. A moje také hlavné body, do ktorých som zahrnula vlastne problémy, čo sa týka vzťahov, že z čoho vyplývajú, tak je to falošný mier, klamstvo a falošná pohoda. Na jednej časovej osi, keď si predstavíme, klamstvo je na jednej strane a na tej druhej strane je sloboda. Sloboda v tom, že môžem povedať čokoľvek, čo ma trápi. Môžem povedať čokoľvek, čo ma zaťažuje, čo by som chcela, po čom túžim. A rovnako môžem povedať aj svoj názor s láskou. A pod tým s láskou myslím bez útoku, bez kritiky, ale úprimne a priamo, pretože tá priama komunikácia je naozaj veľmi, veľmi dôležitá vo vzťahoch. A povedať, viete si predstaviť, že prídete za partnerom a poviete mu, ja sa dnes vôbec necítim dobre, pretože ty si mi ráno povedal, že tam na ten koncert proste so mnou nepôjdeš. Hoci sme to mali dohodnuté už pol roka dopredu a kúpené lístky a ja sa cítim naozaj veľmi, veľmi sklamaná. A
A takáto forma by mala byť tá príjemná, na ktorú by mohol ten partner odpovedať spôsobom: OK, toto som si neuvedomila a veľmi ma to mrzí. Veľmi ma to mrzí, že to takto vnímáš a ako by som ti mohol s tým pomôcť, pretože žiaľ, ja už som slúbil vlastne šéfovi, že budem v tej práci a mne sa naozaj na ten koncert nepodarí s tebou ísť, ale veľmi ma to mrzí. Uvedomujete si, čo sa tam deje? Že jednoducho tá žena povedala, čo ju trápi, ako sa cíti. A ten muž reagoval veľmi empaticky, s pochopením. Vôbec nešiel do útoku. Vôbec sa necítil z toho nejaký rozhodený, ale držal ten bezpečný priestor pre ňu, kde ona naozaj mohla byť citlivá a mohla povedať o tom, ako sa má, a on to prijal. Ale v realite je to častokrát tak, že my zastierame. Že je tam taká tá falošná pohoda, že no a čo, a je mi to jedno a tak a potom prichádza práve k tým tichám pred búrkou a nakoniec je z toho hádka. Konflikt ako taký je veľmi dôležitý vo vzťahu. A viem, že teraz sa budete možno čudovať, že čo to rozprávam, ale naozaj to tak je, pretože konflikt je vlastne priestor, kde konečne hovoríme to, čo nás trápi, tak ako to v sebe máme. Lenže ja rozdeľujem medzi konfliktom a hádkou. Pretože hádka je už to, keď na seba kričíme, keď útočíme, keď vyťahujeme veľmi často tie staré nejaké zranenia a veci, ktoré nemôžeme zabudnúť tomu partnerovi, čo samozrejme vôbec nepomáha tomu vzťahu. Ale konflikt je vlastne priestor, kedy poviem naozaj, ako to v sebe mám. A tu vzniká priestor na debatu o tom, že prečo a niekedy sa stávajú situácie, že keď poviete, čo si vy myslíte, tak ten druhý vám povie, že veď ale ja to tak vôbec nemám. To vnímaš úplne nejako divne, lebo ja som to nikdy nepovedal, nikdy som si to ani nemyslel, tak neviem, odkiaľ to máš. Mám takú krásnu frázu, ktorú hovorím vlastne mojim klientom, že myslieť si je, hovorím to tak nie veľmi pekne, takže momentálne nechcem použiť vulgarizmus, ale teda myslieť si je vedieť nič. Myslieť si neznamená absolútne nič, pretože nádherne je možné to otočiť, že to si myslíš alebo vieš. To, čo teraz tvrdíš, si myslíš alebo vieš. A polož si tú otázku niekoľkokrát, aj sám sebe. Keď sme toľkokrát presvedčení o tej svojej pravde, ako to máme, a ani sa nespýtame toho partnera, že počuje naozaj si na mňa kašľal, keď si neprišiel proste na tú večeru včas. A ten partner by ti povedal, že prečo ťa vôbec takéto niečo napadlo, veď ja som len potreboval niečo veľmi súrne vyriešiť a som tu a sa teším a si veľmi zlatá, že si pripravila tú večeru. Prichádzame k súboju o pravdu. No tak toto je téma, ktorá práve vyvoláva tie najväčšie konflikty. A je to preto, že každý z nás si myslí, že jeho pravda je tá najpravdovejšia. A ten druhý mu tú pravdu proste nechce uznať. No dobre. Lenže čo ak? Teraz len tak na chvíľu sa zamyslíme nad tým, čo ak existuje normálne, že pravda jedného aj druhého. Obaja môžete mať pravdu. A neznamená, že je to rovnaké. Ale obaja máte na tú pravdu právo
a je veľmi, veľmi dôležité hovoriť tú svoju pravdu, ten svoj názor, to, ako to máte, to, ako to cítite, ako vnímate tú danú situáciu. Pretože presne tam je tá odvaha a potom vzniká ten falošný mier, ktorý potom je pred výbuchom. Takže keď sa dostanete do tej pravdy, tak to je tá najväčšia sloboda. Že môžete povedať napríklad svojmu mužovi aj to, že ste si kúpili niečo, s čím by on nesúhlasil. Ale kľudne to môžete napríklad povedať tak, že kúpila som si to, viem, že s tým asi nebudeš súhlasiť, ale mne sa to hrozne páčilo. A nemohla som si pomôcť. A na to ten partner by mohol v láskavom prevedení komunikovať napríklad to, ale vieš, že už máš 3 také bundy, ale tak v poriadku, keď to bolo pre teba také dôležité. Jednoducho je tam to pochopenie a nemusí s tým súhlasiť. A môže kľudne povedať ten partner, že no vieš čo, ale zdá sa mi to naozaj zbytočné a stále to dosť veľa peňazí, tak neviem, akože na budúce mohla by si prosím aspoň trochu pouvažovať nad tým, aspoň trochu dlhšie a nenakúpiť len tak z emócie. Hej, toto sú tie rozhovory, ktoré naozaj pomáhajú tým vzťahom. A nie je to, že radšej budem klamať, potom klame aj ten druhý, no a hlavne prídem do toho, ale ja som to potrebovala, hej, dokonca klameme, pritom máme tie 3 bundy a my vieme o tom, ale nechceme to priznať, lebo potom, jak by sme ho ospravedlnili, že sme si to kúpili. Ako vymýšľam si samozrejme, sú oveľa vážnejšie témy, ako kúpa bundy, ale na druhej strane som o tom presvedčená, že vzťahy sú z tých maličkostí. Tie každodenné maličkosti sú tie, ktoré jednoducho ovplyvňujú celý ten vzťah a aj tie pocity v tom vzťahu. Že to, ako sa v tom máme. No a prichádzame k téme tiene minulosti. Tiene minulosti sú... vraciame sa vlastne k tým témam, takzvaným traumám. A podľa výskumov jednoducho dnes už je naozaj známe, že to, čo nás najviac ovplyvňuje a našu podvedomú myseľ najviac ovplyvňuje, je to, v čom sme vyrastali, v akom prostredí sme vyrastali. A teraz vás poprosím, taký maličký tréning si urobíme. Zavrite na chvíľočku oči, ak môžete, prosím. A predstavte si vašu maminu, vášho otca alebo pestúnov, s kým ste vyrastali. A zamyslite sa nad tým, ako ste sa cítili v ich prítomnosti, ako malé dieťa. Skúste sa teraz vrátiť, ja viem, že to môže byť niekedy náročnejšie, skúste sa vrátiť do toho pocitu, aké to bolo. Ako ste ich vnímali? Boli k sebe láskaví, boli k sebe ohľaduplní, milujúci, rešpektujúci? Alebo ste skôr zažívali hádky, krik, výčitky, útoky? Ako to bolo? Skúste mi napísať do komentáru, ja si to tu skúsim prepnúť, aby som videla tie komentáre. Ako ste to mali? Ako ste sa cítili, keď ste boli malí? Viete presne to, ako ste sa cítili, keď ste boli malí. Častokrát veľmi, veľmi ovplyvňuje to, ako sa cítite v súčasnosti. Prečo sa vám vôbec dejú tie situácie v živote. A tým nechcem povedať to, že vaši rodičia boli zlí alebo niečo robili zle. Nie, oni konali najlepšie, ako mohli. Naozaj. Tak ako vy, ak ste rodičmi, snažíte sa robiť najlepšie, ako viete.
A tak to má byť. Tak to má byť. A napriek tomu, tiež som mama, mám 24-ročného syna a viem, že už niekto píše, že bezpečne, úžasne, teším sa, ak ste sa cítili bezpečne v tom detstve, super. A jednoducho mnohí z nás naozaj vyrastajú v prostredí, ktoré nie je úplne láskyplné. A potom tie konflikty, ja som sa cítila dobre, najmä s ocinom, ktorý nám naplnil všetky želania a veľmi sa nám venoval. Svor negatívne. Hej, čítam tie vaše komenty. Áno, niekedy je úžasné, že aspoň jeden z tých rodičov držal ten priestor emočný, hej, že tam bola tá mamina, alebo bol tam ten ocino. A niektorí zažívali práve tie hádky a takéto ťažšie obdobie. Takže naozaj nás to veľmi ovplyvňuje a my môžeme veľmi citlivo reagovať na základe práve tých zážitkov aj v tých našich vzťahoch. Veľmi nás to môže ovplyvňovať. Krásne Ajka, hej, píše, že manžel to nemal také ružové, presne. A toto ho mohlo veľmi, veľmi ovplyvniť a môže ho to veľmi ovplyvňovať v tom vašom vzťahu. A presne o tom toto je. Že keď začneme rozumieť a začneme sa dívať nie len na ten povrch, čo sa deje na povrchu, že on na mňa kričí, ona na mňa kričí, ona mi niečo vyčíta, on mi niečo vyčíta. Ale zrazu pôjdeme troška po ten povrch a začneme vidieť tie bolesti, pretože všetko, čo sa nás nejakým spôsobom dotýka, a pod tým myslím to emočne, že akýmkoľvek spôsobom cítime tam tlak, bolesť, smútok, strach, tak sa nás to dotýka. A v tomto momente si možno klasiete otázku, ako to so mnou súvisí, ale veľmi to s vami súvisí, pretože kto je zodpovedný za vaše pocity, za vaše emočné prežívanie? Odpovedzte si. Je to manžel? Je to manželka? Alebo ste to vy? Jednoducho, v skratke, všetko, čo sa nás dotýka, sa nás týka. A tým chcem povedať nie to, že vy za to môžete, prosím, ale chcem povedať to, že vy ste tí, ktorí s tým môžete pracovať. Cez vlastné pochopenie, bez pochopenie svojich vzorcov, správania sa a aj pochopenie vzorcov správania sa toho druhého. A na základe toho s ním viete inak komunikovať. A viete tie hádky zastaviť včas. Ďalším bodom je hierarchia. Veľmi veľa rodín podceňuje a možno o tom ani nevie. Možno o tom ani nevie. A že ako by to malo byť tak, aby to bolo v záujme nášho vzťahu, v záujme našej rodiny. Základným pilierom každého vzťahu je, teraz to budem volať manžel, manželka alebo partner, partnerka. Takže tí dvaja, ktorí to pôvodne založili, mama a otec. A potom sú deti. Tak toto znie celkom logicky však. No lenže si predstavte to, že koľkokrát my to síce logicky vieme, ale v realite čo sa deje? V realite sa deje to, že veľakrát posúvame tie naše deti, či už je to otec, ktorý posúva svojho syna napríklad alebo svoju dcéru do pozície partnerky, ale v zmysle rozhodovacieho práva. Respektíve v zmysle, komu sa zvyšok rodiny prispôsobuje. A naozaj to vidím. Vidím to s mojimi klientmi veľmi často. Že keďže robím aj párové mentoringy,
tak práve naposledy tu bol teda ten manžel a manžel opisoval, že jeho najviac trápi vlastne to, že jednoducho oni nikdy nemôžu ísť spolu ako rodina, pretože manželka vždy povie, no dobre, ale dcera má vtedy vystúpenie, druhá dcera má práve hokej, hej, lebo jedna hrá hokej, druhá má nejaké vystúpenie. A jednoducho neustále sa proste dcery sú na prvom mieste. A ten manžel naozaj raz do roka prosí, že veď ale poďme aspoň raz do roka na tú dovolenku. No to nemôžeme, lebo práve vtedy vlastne každý víkend bude to alebo tamto. A v podstate tie dcery sú pre tú manželku viac v tomto smeru. Ona to samozrejme nerobí náschvál, alebo nerobí to vedome. Hej. Takže to bola tá téma, ktorú sme začali troška tak pomenovávať, že čo sa to vlastne deje v tej dynamike vlastne toho vzťahu. Že ten manžel sa neustále cíti na 2., 3., 4., 5. kolaji. Nemôže taký vzťah fungovať jednoducho. Nemôže fungovať láskyplne. A rovnako muži, proste častokrát to robia, že práca je na prvom mieste a zvyšok ma nezaujíma, čo chce manželka, čo chcú deti, to mi je jedno. Ja potrebujem zabezpečiť rodinu, čo je super, pretože muži sú úžasní v tom, akí sú cieľavedomí. Toto je všetko fajn. Ale niekedy nám uniká pointa. A pointa je to, na čo už teda mnohí múdri prišli, nie ja tu teraz, že vzťahy sú tie najdôležitejšie v našich životoch. A to, že ste tu, ja som veľmi vďačná, pretože verím, že ste tu preto, lebo aj pre ten váš vzťah je dôležitý a že by ste chceli pochopiť možno niektoré tie mechanizmy, ktoré sa tam dejú a chceli by ste to začať robiť inak. A to je úžasné a z toho sa veľmi teším. Takže späť k hierarchii, poviem len taký príklad, to sú také tie zdánlivé maličkosti, ktoré nič neznamenajú, ale v skutočnosti znamenajú veľmi veľa. Napríklad je nedeľný obed, sadnú si, sú tam 2 deti, mama, otec, sadnú si za stôl, no a mamina chytí polievku a ide naberať. Komu naberie ako prvému? Čo si myslíte? Skúste napísať do komentáru. Väčšinou práve tam, kde tá hierarchia nie je v poriadku, naberie tá mama najprv deťom. Presne. Práve to čítam aj v komentároch. A toto sú tie maličké veci, kde sa práve prejavuje to, čo ja viem, že ste maminky úžasné a že myslíte na tie svoje deti a milujte ich, prosím. Áno, ale nezabúdajte na to, že základný kameň vášho vzťahu a vášho manželstva ste vy dvaja. Ako manželia. Nie vy a dieťa. Ja viem, že môže byť veľa, aj píšete, že sú tam také tie racionálne dôvody, aby to dieťatko vychladlo. Fajn. Ale ideálne by bolo, kebyže najprv teda dostanete vy, potom dostane manžel alebo manželka. Takže rodičia najprv a až potom deti. A ide len o ten moment, pretože čo tým učíme tie naše deti? Čo tým učíme tie naše deti, keď pri tom stolovaní im dávame tú prednosť? A teraz si predstavte situáciu, teraz to troška vyhrotím, lebo tu sa bavíme teraz o polievke napríklad, hej, alebo jedle, kde to je také nevinné. Lenže si predstavte situáciu, že príde otec a povie synovi, no vieš čo, tá mama to zase... Pozri sa, jak urobila tú polievku. Však to sa nedá jesť.
Alebo naopak, maminka príde a povie, no tak pozri sa, čo ten oco zase urobil, však ten nevie ani klinec pribiť poriadne na tú stenu. A jednoducho podkopávame autoritu, podkopávame ten rešpekt a deti potrebujú, fakt tie deti potrebujú nás rešpektovať ako rodičov. Takže ja by som strašne bola šťastná, keby ste si odteraz povedali, že OK, ak sa mi niečo aj nepáči na tej mojej polovičke, tak mu to poviem tak, aby to deti nepočuli. A pred deťmi sa vždy zastanem tej svojej polovičky a budem mu dávať tú patričnú, to miesto vedľa mňa. Nie dieťa. Napríklad, ale deje sa to aj keď máme malé deti a dieťa si dáme k sebe do postele. Viete, čo to znamená? Častokrát začiatok konca. To je ten prvý moment. To je ten prvý moment, kde sa začnete vzdiaľovať. A ja viem, že máme rozumných argumentov, lebo aby sa manžel vyspal, častokrát nech sa manžel vyspí, lebo však ide ráno do práce. A vy ráno nevstávate k tomu dieťaťu, napríklad ak máte malé deti? Vstávate. Takže to je len tak na zamyslenie. Nejdem už ďalej o tom, keď sa ideme ďalej, pretože už máme nejaký čas za sebou, aby sme sa aj niekam pohli. A teraz prichádzajú otázky vám na telo. Verím, že to vidíte a viete to prečítať. Ja vám to aj predčítam, ale prosím, skúste si na ne teraz potichu sami v sebe odpovedať. Koľko dôležitých vecí ste dnes zamlčali len preto, aby ste nepokazili deň alebo večernú pohodu? Stojí vám ten dočasný pokoj za to, že sa medzi vami potichu stavia neviditeľný múr, cez ktorý sa už čoskoro nebudete vedieť ani dotknúť? Chcete mať dnes večer radšej pravdu a vyhrať spor? Tu sa bavíme o tom, kto má tú pravdu a koho pravda je pravdovejšia. Alebo chcete mať zajtra ráno vedľa seba milujúceho partnera? Čo je pre vás dôležitejšie? Ísť do fajtu, ísť do boja? Alebo nie zostať ticho, ale povedať to iným spôsobom? Povedať to spôsobom, ktorý je láskavý, ktorý je empatický, ktorý je chápavý, ale aj k sebe, aj k tomu druhému. Že nejdeme do útoku, nejdeme do kritiky. Je tá hádka skutočne o špinavom riade, alebo v nej len zúfalo kričíte o kúsok pozornosti a pocit, že na vás ešte niekomu záleží? A posledná otázka. Keď doma útočíte alebo sa urážate, to je to zatváranie sa do ticha, robíte to ako dospelá žena, alebo teda muž, alebo v tamtej chvíli stojí to malé, ublížené dieťa, ktoré len opakuje to, čo videlo u svojich rodičov. A teraz jedna bolestivá otázka. Chcete, aby vaše deti o 20 rokov riešili vo svojich vzťahoch presne tie isté konflikty, ktoré dnes pred nimi predvádzate vy? Nemusíte mi písať nič. Len si tak odpovedzte sami pre seba. Ďakujem veľmi pekne za vaše komentáre, sú úžasné. Tak, ideme ďalej. No a dnešným teda mojím cieľom a verím, že aj dostávate nejakú tú spätnú väzbu,
Tento webinár síce sa nahráva a bude sa môcť, len odpovedám teda na otázku, ktorú vidím, či sa bude dať spätne pozrieť. Je aktuálne iba live, ale pre tých, ktorí zostanú až do konca, tak je tam možnosť potom aj toho pozretia vlastne zo záznamu. Takže to, o čo nám teda ide, alebo o čo mne teda ide, aby som vám pomohla, koniec boja o pravdu, aby sme prestali bojovať o tú svoju pravdu a naučili sa rozlišovať útok od hľadania riešenia. Pretože tým, že útočíme, nič nedosiahneme. Je úplne ideálne napríklad v konfliktnej situácii si povedať, no dobre, a čo ja chcem teraz vlastne dosiahnuť? Chcem len presvedčiť toho druhého o svojej pravde, alebo hľadám riešenie na vzniknutú situáciu. A to je úplne iný vibe, to je úplne iná energia. A samozrejme, keď hľadám riešenie, tak ho aj nájdem. Ak hľadám vinníka, tak ho nájdem tiež. Akorát, že to nie je v prospech vzťahu. Recept na dialog. Ako osloviť partnera tak, aby mal chuť zostať a počúvať. No napríklad tak, ako som už spomínala, že neviem, ako teda oslovujete, miláčik, láska, drahý, drahá, alebo menom. Janko, potrebovala by som dnes ti povedať, že som sa cítila veľmi zle, lebo sa ma niečo dotklo. Alebo aj ten muž proste príde za tou svojou ženou, že vieš čo, keď toto hovoríš, mne to veľmi ubližuje mňa, ja sa cítim vtedy veľmi nejako nevypočutý, alebo proste čokoľvek, ale musíš hovoriť o svojich pocitoch, musíš hovoriť o tom, ako ty sa cítiš a nie útočiť, nie kritizovať, nie vyčítať. Ale hovor o tom, ako sa máš, hovor o tom, čo potrebuješ. Hej? To je veľmi dôležité. Proste jedna vec, povedať, ako sa cítim. Napríklad, ja sa cítim taká neľúbená. Mohol by si ma prosím objať? Toto je zrelá komunikácia. Že si vypýtam, čo potrebujem. A nie, nestráca to vtedy hodnotu. Pretože mnohí, viem, že možno niekoho v hlave hneď vyskočilo to, že veď ale to keď si to vypýtam, tak už to nestojí za nič, ako napríklad ty mi nikdy nepovieš, že ma ľúbiš. To je trochu výčitka, hej? Ale dá sa to povedať, vieš, mne by tak dobre padlo, keby si mi niekedy povedal, že ma ľúbiš. Cítite ten rozdiel v tej emócii? A nie je to prosenie. A nie neubudne z vás. Práve naopak, naučite sa hovoriť o tom, čo potrebujete. Predstavte si to tak, že keď budete hovoriť o tom svojmu partnerovi, čo potrebujete, tak je to ako keby ste mu dávali návod. Že aha, tu máš návod a takto so mnou komunikuj. Toto ja od teba potrebujem. Dobre? Skúste to odteraz troška tak inak vnímať. Emocionálna poistka. Technika, ktorá upokojí situáciu skôr, než vybuchne. No, tak toto sú presne tie veci, ktoré hovorím. Že jednoducho nepríde k výbuchu. Nikdy nepríde k výbuchu, keď ja začnem tú komunikáciu, že čo mne chýba. Ak aj vidím, že ten druhý, no tak ako sa mu to nepáči, lebo to môže vnímať ako kritiku alebo útok, ale naučím sa, napríklad poviem, ako by som ti to mohla povedať tak, aby si to nevnímal ako útok. Ale ja ti to potrebujem povedať, pretože mne na tom záleží. Hodím tú loptičku proste tomu druhému. Normálne predstavte si to ako loptu, že hodíš mu tú loptu a on vám môže hodiť, no dobré, a čo odo mňa potrebuješ? Hodí loptu naspäť a ty povieš, no tak ja by som potrebovala, keby si so mnou išiel na prechádzku. Ja by som strašne potrebovala, keby si sa so mnou teraz chvíľu porozprával.
poviem, po čom túžim. Keď poviem, po čom túžim, je oveľa väčšia šanca, že ten druhý človek si ma vypočuje a že mi bude chcieť výjsť v ústrety. Ako náhle začnem kritizovať, útočiť, hodnotiť, automaticky sa ten druhý človek stiahne a ide do útoku, pretože sa potrebuje chrániť v tom momente, keď počuje výčitku. Predstavte si to vy, keď vám ten váš partner proste niečo vyčíta. Ako sa vtedy cítite? No asi zle, že? A okamžite myslíte na útok. Okamžite začnete ako keby obraňovať seba, hej, obhajovať, obraňovať seba. Lenže kľúč je presne v tom a učiť sa to navzájom. Samozrejme, že to nie je úplne jednoduché a vyžaduje si to tréning, ale dá sa to. Naozaj. Som toho živým svedkom, že sa to dá. To je to umenie úprimnosti. Ako povedať, čo ťa trápi bez toho, aby sa ten druhý začal brániť. Musíš to povedať tak, že hovoríš o sebe, o svojich pocitoch, o tom, čo potrebuješ. Hej? To je veľmi dôležité, práve tá druhá časť, pretože niektorí, ktorí už začali napríklad takú tú cestu sebarozvoja a seba poznávania, tak už zvládli tú prvú časť a vedia o tom hovoriť, čo potrebujú, respektíve čo im vadí, ale málo kedy vedia verbalizovať a povedať jednoducho to, že no ale ja teraz od teba potrebujem to, aby si vedľa mňa tuto si sadol alebo sadla a chytila ma za ruku, lebo ja potrebujem tvoju prítomnosť tu. A počuli ste niekedy o 5 jazykoch lásky? Je to inak fantastická knižka, ktorá vie veľmi pomôcť sa v sebe vyznať. Kľudne si to poznačte, ak tí, ktorí to nepoznáte. Dá sa to vygoogliť, dá sa urobiť test. Vyskúšajte to. Spoznáte zase svoje nejaké veci, ako to v sebe máte, pretože každý z nás vyžaduje iný prejav lásky a dokonca potrebuje tú lásku inak dostávať. A to je ten kľúč. Takže vygooglite 5 jazykov lásky, alebo dá sa kúpiť aj knižka pre muža, pre ženu. Hej, veľmi vám to môže pomôcť. Spravte si každý z váš test a potom si to vymente, povedzte si to. A to je ten návod, hej, poviem mu, že no, ja sa potrebujem cítiť milovane. Viete, koľko manželov príde ku mne, ja keď sa spýtam, a kedy sa cíti tvoja žena milovane? A viete, čo vidím? Ja neviem. Po 20 rokoch manželstva. Takže zodpovednosť je na obidvoch stranách. Jeden sa má pýtať a ten druhý sa má pozorovať a rozmýšľať a vedieť to povedať, že čo potrebuje. Potrebujem objať, potrebujem vypočuť, potrebujem, aby si mi už konečne namontoval to zrkadlo do tej kúpeľne, ktoré si mi slúbil pred pol rokom. Pretože to je môj prejav lásky. OK? No a máme tu príbeh Janky, ktorý už len naozaj tak troška pridám do kroku, pretože máme 48 minút, tak aby sme napredovali. Janka bola klientka, ktorá prišla ku mne a bola naozaj veľmi, veľmi smutná. Vyzerala asi tak, ako táto pani ilustračná na tej fotke. A jej prvé slova boli naozaj s plačom, s tým, že môj manžel ma už nemiluje. Bolo to veľmi smutné, samozrejme, veľmi ju to otriasalo to ňou, 10-ročné manželstvo a tak ďalej. A postupne vlastne z tejto ubolenej, neviem, či poznáte výraz rola obete a ako sa prejavuje, ale nemáme už teraz ten časový priestor na to, aby sme išli k tomu hlbšie, ale sú to veľmi, veľmi dôležité pozície, ktoré hráme. Každý z nás. Okay? A ja som niekedy v roli obete. Takže tá rola obete je vlastne tá, keď jednoducho tú zodpovednosť, a toto je dôležitá myšlienka,
tú zodpovednosť za vlastné pocity dávam tomu druhému. Zopakujem to ešte raz. Jednoducho, kto môže za to? Kto je zodpovedný za moje pocity? Viem, že som sa to už pýtala aj ráno, na začiatku. Ja. To znamená, že ak som smutná, ako za to môže ten druhý človek? Áno, môže. Hej, teraz určite by sa dalo oponovať, že koná nie v prospech vzťahu a tak ďalej. To je trošku teraz iná téma. Ale vždy je to o tom, že jednoducho ja si musím začať uvedomovať, kde som ja a čo ja s tým môžem urobiť. Ja môžem pracovať len na sebe. Ja môžem jednoducho skúmať samú seba. Prečo sa ma daná situácia tak veľmi dotýka? Jasné, že sa to dotýkalo Janky, že ju manžel nemiluje. Logicky. Ale na druhej strane, keď sme to začali rozoberať, a to je to, čo chcem týmto príbehom povedať, je, že keď sme rozobrali, ako to vlastne medzi nimi fungovalo dennodenne, tak to bolo o tom, že za každým, keď on prišiel trošku neskôr z práce napríklad, tak ona ho čakala s tým, že už zase si prišiel neskoro a vidíš a slúbil si a teraz tá večera už dávno vychladla a takto sa to nedá. Proste išla do útoku, do výčitiek a troška do tej role obete. Tak toto vyzerá. No a ja nehovorím, že nemá právo na všetky tie pocity. Má. Lenže ako to mohla robiť lepšie? A čo tým dosiahla, že to robila takto? Viete, čo sa dialo? Ten manžel chodil stále neskôr a neskôr. Po robote ešte išiel cvičiť, potom išiel na nákup, išiel všade možne, ale vôbec sa domov netešil. Pretože ho vždy čakala nejaká výčitka, vždy bolo niečo, čo bolo proste pre ňoho dôležité, len aby nemusel počúvať výčitky a takúto buzeráciu. Takže, a keď sme to s tou Jankou rozobrali, tak naozaj bol jeden moment, keď ona si takto chytila proste hlavu, čelo a povedala, že pre Boha. Veď ja sa aj čudujem, ako on vlastne so mnou mohol toľké roky byť. Však on sa musel cítiť strašne v tom našom vzťahu. Toto sú tie také najhlbšie momenty seba poznania, seba reflexie. A postupne vlastne počas tej práce sme sa dopracovali k tomu, že ten jej manžel už mal dávno proste niekoho iného, ona bola tam tretia osoba. A on sa jej to len bol povedať a tak ďalej. To už bolo dávno nefunkčný vzťah. A dnes je z nej kráľovná. A preto prinášam jej príbeh, pretože áno, bolo to veľmi bolestivé, veľmi to bolo náročné pre ňu. Ten prerod od tej obete, ktorá neustále útočila a nekonala úplne správne. Samozrejme, tým nechcem povedať, a to je veľmi dôležité, nie ona za to mohla, že jej muž mal milenku, ok? Vôbec nie. Je to zodpovednosť ich oboch, pretože o tom nekomunikovali, pretože on jej nikdy nepovedal, že Jani, ale ja sa cítim absolútne nerešpektovaný, ja necítim úctu z tvojej strany, ja mám pocit, že si moja mama a nie moja partnerka. A to je jeho maslo, to je jeho zodpovednosť. A mal to s ňou komunikovať, mal jej povedať, že tak to nie, že a tak ďalej, hej. Takže dúfam, že som zrozumiteľná, ale dnes je teda Janka, ja to volám tak, že kráľovná, pretože áno, rozviedli sa, ten vzťah rozpadol sa, ale prepáčte, len tu niečo s myšou nacvičujem, lebo mi zamrzla, ale hneď sa vám venujem opäť, už sme zase späť, dobre? No a
Ako postupovať, keď partner nekomunikuje? Áno. Áno. Hanka sa pýta vlastne, že čo robiť, keď partner nekomunikuje. Hej, toto sú práve tie momenty. No nekomunikuje preto, takto. Je to náročné, ako keby takto z jednej vety, nechcem tu hrať nejakú tu, že všade bola, všetko vedela, ale je veľmi pravdepodobné, že nekomunikuje preto, lebo má pocit, že to nemá zmysel. Ja viem, že je to bolestivé. A nie je to ako keby tvoja vina, hej, Hani. Ale problém je ten, že on jednoducho jednak môže si to nie samozrejme z detstva, môže ho to veľmi silno ovplyvňovať, že prečo nemá tú dôveru, že môže povedať. A ja verím, častokrát my ženy robíme prvé, posledné a prosím ťa, veď mi povedz a láskavo a pýtame sa a on nie za ten svet. Stretávam sa s tým, ale ak môžem povedať takú najlepší spôsob je, keď to budeš tak cítiť, som tu pre teba, aby si mi to povedal. Potrebuješ vytvoriť ten bezpečný priestor pre ňo, že môže. A potom je ale extrémne dôležité, že ak sa s niečím aj z dôvery, čo sa ti nebude páčiť, nesmieš útočiť, nesmieš kritizovať a naozaj mať na pamäti, aj keď to bude treba predýchať, aj keď to bude pre teba náročné, tak jednoducho vytvárať ten bezpečný priestor pre ňo, aby sa mohol otvárať. Pretože človek, ktorý sa neotvára, jedno, či je to žena alebo muž, tak sa necíti bezpečne. To je ten kľúč. Takže bezpečný priestor je ten kľúč, ktorý potrebuješ. S tým neznamená, že máš menšiu hodnotu. Áno. Dobre, tu v podstate pomaličky sa blížime. Hej, prešla nám za chvíľočku hodinka v rámci toho webinárového, kde som vám chcela ukázať, čo tí moji klienti vlastne píšu, čo pri mne zažili, aké to pre nich bolo, aké zmeny sa v ich životoch stali vďaka tej spolupráci našej. A naozaj je ich spústa, ale aspoň niekoľko som teda vytiahla. No a keďže ani ja som to vždy nemala na ružiach uslaté a tiež mám za sebou nejaký ten rozchod a bolestivé veci, ale práve vďaka tomu, že na sebe pracujem dlhé roky, tak dnes naozaj môžem povedať, že mám nádherný vzťah, láskyplný a kde sa vieme rozprávať o tých ťažkých, naozaj nepríjemných témach a je jasné, že sa nám do toho nechce a veľakrát nám to trvá 2-3 dní, ale nikdy to nejde do nejakých útokov. Je to proste v miery, s láskou, snažíme sa porozumieť najprv sami sebe a potom tomu druhému a potom sa tie vzťahy jednoducho vytvárať môžu. A toto je môj syn, s ktorým sme napríklad precestovali Austráliu, sme tam boli vyše mesiaca a ja si strašne vážim, že práve vďaka tomu môjmu prístupu, pretože verím, že keby som bola taká, aká som bola, pretože bola som presne taká, ktorá furt vyčítala, ak nebolo tak, ako ja chcem, tak bol problém a tak ďalej. Takže dnes máme naozaj láskyplný vzťah a napríklad zajtra cestujem za ním, pretože žije v zahraničí a veľmi, veľmi sa na ňu teším a že naozaj sa to dá. A mám tu jednu otázočku, na ktorú by som rada odpovedala. A čo keď je manžel popudlivý cholerik? Áno. Je to niekedy náročné,
pretože tomu sa niekedy aj hovorí, že taký má krátku zápalnú šnúru, že? Ale ja vám teraz poviem taký, prosím, berte to ako môj názor, dobre? A moju skúsenosť. Že to, že je popudlivý, je v podstate to, že on sa nenaučil pracovať so svojimi emóciami. To je jeho maslo. Lebo to, že cítime emóciu, že sa nahneváme a tak ďalej, to je prirodzené a tak to má byť a to je v poriadku. Ale my sme zodpovední za to, ako sa správame. Ako na danú reakciu reagujeme. To je naša zodpovednosť. Hej, OK, takže to je na margo manžela, ale teda ty ako manželka, čo s tým môžeš urobiť? Môžeš s tým urobiť to, že sa ho môžeš opýtať, OK, ako ti to môžem povedať tak, aby sa ťa to nedotklo? Ja naozaj by som potrebovala s tebou na túto tému hovoriť. Kľudne mi povedz, keď na to budeš pripravený. Daj mu ten priestor, daj mu tú voľbu. Hej? A zisťovala by som, že ktoré sú tie bolestivé miesta tie bolestivé miesta vlastne, ktoré sú tie témy. Hej? Pretože tie témy sú práve tie, ktoré s ním súvisia, tie, ktoré sa ho dotýkajú a preto je on vlastne ten cholerik, že je taký popudlivý, že vybuchuje. Takže dalo by sa s tým pracovať samozrejme, keby aj on chcel, ale to veľakrát, no nie každý človek to chce a je to v poriadku, že to nechce, len je dôležité si nastavovať aj tie hranice svoje. Že OK, a napríklad, keď je popudlivý, to znamená, že čo, kričí na mňa? Alebo že na mňa útočí. Hej, a tu sa načrtá tá otázka, OK, kde sú tie moje hranice? A koľko som ochotná tolerovať? A láskavým spôsobom povedať, že OK, ja chápem, napríklad verbalizovať tú jeho emóciu, vidím, že si teraz nahnevaný, stiahnem sa na chvíľu a môžeme sa k tomu vrátiť neskôr, keď sa trochu upokojíš. Takto by som to riešila. Ja. Takto v skratke. Dobre, ideme ďalej. Hodinka je naplnená a v podstate ten základná časť toho nášho webináru teda pomaličky končí. Ja vám veľmi, veľmi ďakujem, ale mám pre vás ešte niečo v krátkosti. Moja vlastná cesta a príbehy mojich klientov sú dôkazom, že sa dá žiť inak. Bez kriku, bez ticha a s pocitom bezpečia. A aby si túto zmenu mohla zažiť aj ty u seba doma, vytvorila som bezpečný priestor, kde ťa tým celým prevediem. Pre koho? Ja som vytvorila vlastne taký 4-týždňový kurz, alebo teda mini program, ktorý je naozaj jedinečný, pretože nikde na stránkach, ale nikdy nebolo takéto niečo zverejnené, je to také prvé moje. A či sa v tom nájdeš? No pre koho to je? No je to pre tých ľudí, ktorí chodíš doma po špičkách a čakáš, kedy príde ďalší výbuch? Alebo v konflikte buď vybuchneš, alebo úplne zamrzneš a potom ťa to mrzí? Máš pocit, že ťa partner nepočuje, nech hovoríš čokoľvek? To je to, uzatvára sa, nie je ochotný komunikovať. Chceš zmeniť atmosféru doma, aj keď on sa zatiaľ meniť nechce. Túžiš po pokoji, nie po neustálom boji o pravdu. Čo spolu za 4 týždne vybudujeme? Koniec boja o pravdu. Naučíš sa rozlíšiť útok od hľadania riešenia. Recept na dialog, ako ho osloviť tak, aby ťa skutočne počúval a nezačal sa brániť. Emocionálna poistka, technika, ktorá upokojí teba aj situáciu skôr, než vybuchne. Umenie úprimnosti, povieš, čo ťa trápi, bez výčitiek a útoku. Tvoja nová identita. Prechod z obete hádok do role vedomej tvorkyne pokoja, alebo teda tvorcu toho pokoja. Maximálna, prečo sa prihlásiť práve dnes? Maximálna hodnota a naozaj za zlomok ceny. 4 týždne intenzívneho mentoringu, 4
webináre. Každý štvrtok začíname už budúci týždeň. Live hovorí, pracovné listy a naša uzavretá komunita vo Facebook skupine. Nástroje naozaj na celý život. Naučíš sa niečo, čo ti už nikto nikdy nevezme a už sa to nemá ako vrátiť potom späť, čo je super. Môj osobný prístup, kapacita skupiny je limitovaná, takže aby som sa ti mohla venovať. No a taký môj bonus, keďže moja, poviem tak, že najsilnejšia stránka, okrem teda coachingu a mentoringu, je ten trauma mentoring, tak ti ho dnes ponúkam za polovičnú cenu. A v tomto momente máš vlastne 3 možnosti. A tvoja cesta môže byť taká, že neurobiš nič. Ostaneš tam, kde si, dúfaš, že sa to nejako utrasie, ale vnútri vieš, že napätie len rastie. Daňou je tvoja vyčerpanosť a postupné vyhorenie vo vzťahu. Alebo budeš to skúsať sama. Prídeš ešte na nejaký webinár, alebo si budeš čítať nejaké články, knižky, pozerať videá, skúšať náhodné rady, možno sa niečo zmení, ale bez systému a podpory to ide, priznávam sa, ťažšie, pretože ja tiež som absolvovala veľmi veľa školení, seminárov, mentoringov a stále študujem. Aj v tomto momente vlastne študujem na medzinárodný certifikát coacha. Takže možno sa niečo zmení, ale bez systému a podpory sa pri prvej ostrej hádke pravdepodobne vrátiš k starým vzorcom. Stojí ťa to čas a kopu nervov. No a tá tretia cesta je ísť so mnou na istotu. Dostaneš systém aj podporu, rozhodneš sa pre 4-týždňový reštart, dostaneš presné nástroje, ako ovládnuť svoju biológiu. To sú tie vnútorné procesy, keď ideme do toho útoku alebo úniku, a zmeniť dynamiku doma. Neriskuješ tisíce za rozvod napríklad, ale investuješ do svojej slobody a pokoja. Investícia do tvojho pokoja, čo všetko získáš v 4-týždňovom kurze, 4-krát live monitoring, moje vedenie v priamom prenose, kompletný systém na zvládnutie konfliktov a regulácia traumy, materiály a audiobonusy, ktoré ti zostanú navždy, komunitu žien, alebo teda kľudne aj mužov, ak sa k nám pripoja, ktoré ti rozumejú a podržia ťa. Investícia do tvojho pokoja, pre porovnanie, teda 1 hodina mentoringu u mňa stojí 74 €. Tí, čo so mnou pracujú, tak vedia, že to tak je. Väčšinou si to vyžaduje viacero tých stretnutí, takže vieme, že 1 hodina až tak veľa toho neurobí. 3-hodinový balíček, teda ten trauma mentoring, stojí 210 €. No a nebudeme hovoriť o právnikoch a rozvodoch, ani vás s tým strašiť nechcem, koľko to stojí. No a tvoja dnešná cesta k mieru je 147 €. A najčastejšie otázky, čo ak môj partner nechce nič meniť? Tým, že ty zmeníš samú seba, ty zmeníš tú emóciu, ty zmeníš dynamiku, ty prinesieš nové veci do toho vzťahu. Ak ty zmeníš svoje kroky, on už nebude môcť tancovať ten starý tanec útok a obrana. A ten pokoj je nákazlivý. Keď tvoje telo prestane útočiť, jeho nervová sústava prestane byť na poplach. A tvoj zisk, aj keby on stagnoval, ty získaš späť svoje zdravie a hodnotu. Naučím ťa, ako ho pozvať do tej zmeny bez nátlaku. Toľko bolo teda dnes odo mňa pre vás. Ja vám ďakujem naozaj veľmi pekne, že ste tu dostali až do konca. Veľmi si to vážim. A všetky informácie ešte dostanete do e-mailu, čo sa týka prihlasovania, a akékoľvek otázky budete mať, pokojne mi píšte info@netravso.sk a tešilo ma. Ďakujem veľmi pekne, vidíme sa, verím, že či už v skupine alebo niekedy na nejakom inom webinári na Facebooku, na Instagrame.
Budem veľmi rada, keď ma tam budete sledovať, a pretože často tam dávam nejaké užitočné tipy a rady, ako zvládať situáciu života lepšie. Majte sa krásne, želám vám ešte krásny večer. Ahojte.